Co, ty kokoce na droce, Ta ty vlasky máš jak moja babičica, no? Ta ty co teraz proti mne? Ta ja černý neger. Za to, že černý, ta ty ma nemusíš mať zrad, ty buzerant. Ty si černoch? Ja myslel som, že si bialy si, však vyzeráš. Však... Vieš, čo ma trápi? Že tu bielý človek... Ty kokoče, čo rozprávaš? Ty buzerante, ty černý kokot, Zanodzíra. Čo je? Čo si kokota zanodzíra, ty? Tá ty je vece. Tá nie, tá včera tu bolo družstvo, tak trošku vykopali, ale tá čo nie je veľká. Nemáš sa toho báť. Ti jebe, tá ty daj heto, ty dojku malý. Tá včera poľnohospodár prišiel, tá čo? Čo mám teraz? Ale teraz iná téma. Spider-Man alebo Batman? Ja chcem tu Spider-Mana. Ty? Viem, že si černoš, takže asi Batman, alebo aj on bol černý. Ale ja tu budem mať Spider-Mana. My sme bieli, ty kokot. Poďme spolu lietať! Kúka, ja už letím. Dobrý deň, vás vítam na besede vysokoškolákov. Som prišiel dačo vysvetliť. Ja tak poviem. Včera som kopol jedného do bedne. Čo si o tom myslíte? Dobre som urobil. Dobre? On sa mi vysmieval aj mojej žene. Že nemá jednu cicku. Čo mám s tým robiť? To nie, ja som jej vyoperoval. Doktori. Hej. Tá, počúvaj tu. Ty si slepý, alebo čo ti je? Čo ty sa hráš na takého repera so šatkou, alebo čo? Ty nebudeš tu na mňa skúšať také veci. Od teraz nie sme kamaráti, dobre? Mám ťa síce rád, ale... Hej, si piču. Ja się večer kúkal. Nepoviem co. To teraz ideme bojovať za našu vojenskú silu. Spojené štáty americké. Who let the dogs out? Who? Who let the dogs out? Who? Dobre, toľko skladbička naša. Teraz si zavojujeme. Vojaci do piči. Otočeše a bojujte za Pražane. To ti kokoci zomru dneska. Zomru! Dík jebe mi macer vyjebanú. Zomre! Pusti holubu, nepočujem ani slova. Na nich! Ty kokoci jak behajú. Chyba tak veľa. Za čo si myslíš? Vyhrali sme, alebo prehrali? Do nich! Tá štietka za plavem. Juj. Do nich! Ty kúka, jak to tá rybička skače krásne. Krásne zvier. Už je nám nič nemôže stať, len keby šipy tu leteli, tak sme popíči ma. Ale nie, že sa ešte pobijú. Oni znajú plavať. Ja počujem také strelivo. Ja myslím, že také osy medonosné, či aké tu litajú. To vrany. Čo si nejedza černé vrany, kúchaj. Špicate. Jaj. Tá, vieš čo? Normálne mi neuveríš, čo teraz ti poviem. Tá, ja som narodeninový klaun. Moja specialita sú balóny. Tak, čo si chcel na tie narodeniny moje, zlatý? Stačí mi to len povedať, ja ti to všetko usporiadam.
Ty prečo si taký škaredý? Ja neverím vlastným očam. Nevidíš ja piercingy? Však to hlavní musí mať, nie? No ale sa teraz odbočujeme od témy. Takže balóniky alebo tortu. Co tu vidíš za mňa? Kaďa máš to ten piercing? Še mi páči. Zase odbočuješ od témy, ty chuju. Odbočím, neodbočím, to moja vec, nie? Ja skúsený na také veci. Opusti ho už a počúvaj. Chceš balóniky alebo tortu do piči s tebu? Balóniky alebo tortu? Si utorím teraz. To tortu, bo sladká veľmi. A dreamer's lullaby, it goes la-di-da, it goes